celkovo vo svete asi za najchudobnejšiu oblasť na svete. A keď nie najchudobnejšiu, tak určite jedna z najchudobnejších, kde teda nie je skoro nič. No, v podstate to vidíte deti aj celkom možno, že fajn oblečené, lebo pomáhajú tam aj iné organizácie, takže cez Charitu alebo cez nejaké také organizácie si dostane nejaké oblečenie. No, život tam je veľmi jednoduchý, aj tie hry, ktoré oni majú, tak sú také, väčšinou sa spieva, tancuje a hry sú naozaj veľmi jednoduché, lebo ani hračky tam nie sú. Najobľúbenejšia hra je mať koliesko a poháňať si ho, hej. Keď nájdu nejaké koleso, tak za niekto utekajú a si ho tak poháňajú, tak to je jedno z najkrajších hier. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tak toto sú už nastúpené triedy, ktoré možno, že sú tam aj tí vaši študenti, ktorí podporujete. Zoradení pekne, keď sme tam boli, tak ich teda dali nastúpiť. Vidíte, že to je v rovnošatách, to je to asi najlepšie niekedy, čo aj majú. Čiže dodáva takú dôstojnosť, lebo tam je povinnosť, každá škola má mať nejakú rovnošatu, tak sa rozlišujú potom aj školy medzi sebou. No môžeme ísť ďalej. Uvidíte tu teda školu, v podstate to vzadu, to nie je lievik, ale škola. Vidíte veľmi jednoduchá konštrukcia z dreva, pohádzané hlínou, respektíve blatom, ktorá sa na slnku vypáli a je tak, že sú to ako omietka. No. Takto sa študuje v takýchto podmienkach. Môžeme ísť ďalej. Je tam aj volejbalový ihrisko, k tomu veľa netreba, stačí natiahnuť sieť. Poďme ďalej. No toto sú vlastne Salesiáni, ktorí tam spravujú, Páter Dominik, on je riaditeľom tej školy, respektíve zriaďovateľom. No a veríme teda, že behom pár rokov by mohla vyrásť nová škola. Lebo na teraz týchto podmienkach je veľmi ťažké učiť. No. Potom tam je Páter George, tej dvojbielej košuli, to je náš partner, cez ktorého robíme aj tú adopciu tried. On tam nám v podstate zháňa nejaké materiály, fotky, ktoré poslal, tak vlastne to išlo všetko cez neho. Dobre, môžeme ďalej. Toto sú vlastne učitelia. Učitelia, ktorí pre mňa sú hrdinovia, lebo neutekli do nejakého iného štátu, teda tak nezobrali zbraň do ruky, lebo tam bola 40 rokov občianska vojna. Tí chalani, ktorí sú často v školách teraz, tak už majú samopále, alebo mali samopále a majú s tým skúsenosti so strieľaním a možno aj zabíjaním. Lebo tam boli hrozné časy teda, ale tak už sa situácia ukludnila, no to sú ľudia, ktorí vlastne utekli do okolitých štátov, urobili si štúdia, vrátili sa a teraz učia. Problém je, že ich je málo a v triede je často aj 40, 50, aj 60 žiakov. Takže je to veľmi také ťažko učiť. A samozrejme chýbajú základné školské pomôcky. No vidíte tu triedu, ako to vyzerá v triede. Tam veľmi dobre vidno to blato na stene, vyskúpené a niekedy sú iba lavičky, píše sa na kolene, do zošitov a keď nie sú zošity a pera, tak sa píše aj do piesku. Takže niekedy aj piesok slúži ako učebná pomôcka, keď učíme deti. Môžeme ísť ďalej. Toto sú vlastne podmienky pre učiteľa, vidíte ten stôl a v podstate jedna tabula a keď má kriedu a kartu, tak je rád, že má aspoň niečo, že môže vyučovať. Môžeme ďalej. No, to sú školy, ktoré pomáhame ešte. Tu vidíte školu, ako vyzerá zvonku. Tým, že je to ohádzané iba tým blatom, keď je nejaký väčší meriak, to potom dopadne, takže vlastne to blato sa padne dole a tie diery je to dovnútra. V podstate je to taká búda, ide len o to, aby na nich slnko nepálilo, alebo dážď nepršal. Veľmi jednoduché podmienky. Môžeme ešte ďalej. Tí starší, tak tých je už potom menej v triede, lebo do tých starších sa už nie všetci dostanú.
niektorí aj prestanú študovať, niektorí nemôžu, lebo rodičia nemôžu zaplatiť školné, tam sa platí školné. Tým pádom tí staršie ročníky chodia už tak pomenej ich. A niekedy aj tí dievčatá dosiahnu určitý vek a chcú sa vydávať nejakých 15 alebo